Zkušobná jazda nového autobusu nevědla po rovnej autostrádě. Odborníci si vybrali úzké a krivolaké uličky starej Prahy. A naviac vybrali trať, na ktorej bolo čo najviac zákrut. Viete si predstaviť, ako sa asi tadiaľto nešťastne valil autobus s vlečniakom? Ovšem, pokiaľ sa sem jeho vodič vôbec odvážil. Nový autobus nie je o nič menší ako autobus s prívesným vozom. Pojme rovnaký počet cestujúcich. Našej doprave bude slúžiť ešte tohto roku.